Dobrý deň ľudia, dneska je tam nového videa a v dnešnom novom videu budeme hrať Rivals a ukážeme si skin Karambitu. No, preto Karambitu, pretože som dostal nový skin na Karambit a chcem vám ukázať, jak sa mi s ním hrá. No ale akože sú tu celkom cheatery, takže neviem, či vyhrám, ale bol by som rád, keby som vyhral, pretože môj win streak nie je zrovna malý. A ak by ste mali nejaké nápady na videá, tak kľudne mi môžete napísať do komentárov. Dobre, takže ja idem prvú hru. To s nejakou borkou. Čakaj. Dobre, po 1v1. Alebo nie. Ešte som aj zabudol. Ukážeme si vlastne ten skin na Karambit. No, na Knife. A je to Karambit. Ja by som veľmi chcel toto, takže dajte like a odber, aby aj som zarobil peniaze. Sice neviem presne, ako to chodí, za čo sa zarábajú peniaze na YouTube. Ale jo, tu mám skin Karambit. Ešte bez vrepu. Ale lepšie je takýto asi. No, dobre, takže takto tu zveme na 1v1. Dúfam, že aj vyhrám. No, ale ako... Čakaj, borec má... Yes, kamo, tak to dáme. Ale tak... Oni sa pokadili. Dávajte. No, poďte. No, poďte. Nie, Joj, mňa tu asi šľak trafí. No, konečne je tu čo. Ale zase tento sa pozrie. No však poďte. No. Čo tu nacvičuješ? No. Aleluja. No, dávaj. Prečo? No, konečne. Ak môžeme dať toto, keď chcem. Dobre. Ja si toto asi vypnem. Totok. Dobre. Kamo, Bore, tu je aký nahypený. Kamo, Borec sa portuje. Dobre. Ako, neviem. Ten Karambit je dobrý, ale... Neviem, či by som... Ako s ním stále hral, pretože... Ako... Motýlik je tiež pekný. Ale tak Karambit som dostal, tak ho budem... No, dobre, takže... Ja si myslím, že toto bude jasný win. A napíšte mi ešte do komentáru, že či máte nejaký skin v Rivalse. Alebo aký máte level v Rivalse. Ja mám 79. Ako na svojom starom účte som mal 150, ale ten bohužiaľ mi dal do hacku.
pretože sa bojím o svoj mistrík. Ale nie, môžeme dať ešte jedno kolo. Ukáž, čo tu za brco máme. Na to by som mohol dať. Ale oni sa zase boja, nevadí. Isto idú hrať s nejakým kamošom, čo nestíhala ma zalogovať počítač. Wi-Fi z prvého storočia ako masterka. Dobre, a toto je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Rozhodne si nekupujte skin casey, ale keď tu máte v daily, sa vás to vyjde drahšie, ale sa to viac vyplatí, lebo akože môžete si tam kúpiť čo chcete. No, pokiaľ to je v daily. A toto je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a čus.